Čauky, dámy a páni, ja som Johnny King, a.k.a. Johnny, a toto je ďalší diel z hry Heroes of the Storm. Minulý diel bol skôr na také povedanie, rozprávanie, čo, kde, kedy, ako a prečo, a tá jedna hra proti botom bola, áno. Chápem vás, bolo to nezáživné, no teraz sa to zmení. A predtým, než začneme, by som rád upozornil, že toto videjko podľa počtu lajkov, aj komentov, aj zliadnutí rozhodne o tom, či mám v tejto sérii pokračovať. Stupnicu vám nepoviem, to mám svoje vlastné, ešte ani vymyslené nie je, ale asi tak. No, vrhneme sa rovno na to, ako som v minulej časti sľúbil, zahráme si proti hráčom za nikoho iného než nášho zeleného škriatka, presne tak, goblina, aby ste vedeli, a aby som sa vrátil k jednej veci, čo som chcel spomenúť, sú tu questy. Splníte tento quest a dostanete odmenu. Tuto môžete vidieť, že hraj 3 hrdiny za špecialistu, hraj 2 hry za Starcraft hrdinu, hraj 3 hry za asasína, takže asi tak. Altár tu asi nebudem, no nevadí. Ideme rovno si dať kľúč meč, potom tu máme ranked, to je hodnotené, no to musíme mať 14 hrdinov na leveli 5, čo je dosť na dlho. Môžeme sa na to pustiť, ešte si skontrolujeme, či nemáme také nové farbičky. Nemáme. Skiny. Šašo. Nevadí. Ideme na to. No, ja sa napijem na zdravičko. Ako by nám to mohlo vyhľadať tú hru, zatiaľ čo to bude hľadať, budem kecať. Špecialisti, ak ste zabudli z minulého videa, extrémne dobrý na vežičky, ale môžete hrať aj ako sa vám zapáči, takže aj proti hráčom alebo proti tým malým minionkám, botom, tie srajdy malé po skoci, čo chodia hore dole, tí takí srajdovní mali, viete čo myslím, čo pušujú vežičku a robia hento a hento. No. Dúfame, že to dáko dobre vyjde a necháme sa prekvapiť. Väčšina takáto jedna hra trvá 30 až 45 minút, ale áno, to nebude tak dlhé, to by sa vám ani podľa mňa nechcelo tak dlho pozerať. No, zatiaľ čo nám vyhľadáva hru, si môžeme pozrieť hrdinov, akí sú tu. Známe postavy. Napríklad, ak poznáte Overwatch, tak tuto nová je Tracer, Greymane, Zvovka, Taku ani ja nepoznám, a to zo Starcrafta, to som hral. Toto sú jediní z tejto hry, The Lost Vikings, Stratení Vikingovia. A je to z 8-bitovej hry, ktorú som párkrát videl, si môžete kľudne nájsť. Dajte si The Lost Vikings 8-bit a môže byť. Možno vám dať čo nájde. Aby to bolo rýchlejšie, k vám sa potom naspäť vrátim, keď mi to nájde hru. Takže zatiaľ čau. No, sme späť, takto vyzerá náš tým. Máme tu, toto je Thrall, Spectre, toto je kapitán Raynor zo Starcraftu, Overwatch, Vovko, ja som z Vovka, a potom tu máme Illidana, ktorý je tiež z Vovka. Ten náš s kladivom Thrall by mohol ísť z tanka, keďže žiadne iného nemáme, a môžeme vidieť, že oni majú Butchera, Jainu, Sylvana, Svalu a Raynora. S Butcherom a Sylvanaskou budú problémy. Towers of Doom. Toto je mapa, že Protected Cores. Aha. Musím aktivovať oltáre dáke, ktoré potom vyšľú projektily na nepriateľskú základňu a poškodenie sa bude odvíjať od toho, koľko budeme mať zvoníc odomknutých. Zaujímavá misia, veľmi zaujímavá.
túto misíku som ešte nehral, tak sa necháme prekvapiť. Ja len dúfam, že toto vyhráme. Ale veľko, horko, ťažko to pôjde. Ty kokso, tento má parohy tam hore. Tam ten mŕtvý kôň, čo má kopytá jak zo Zolovoce. Železiarni Podbrezová, čisto nové. Tam hore taká hlava straší a červený mesiac. Oh my god. Či si Twilight Saga. No. Sme tu. Ideme s takým našim kamošom. Najlepšie trálom, by som rád šiel. Prosím vás, len trálom. Ja chcem ísť trálom, ja sú s trálom. Tak, ja sú s týmto trolom. Tak. Rozdelili sme sa tako. A dáme si to, čo sme si vždy dávali. Že nám to dá takú... No, to sme si trošku zatancovali a pokračujeme v akcii. Samozrejme. Treba sa odreagovať pred bojom, uvoľniť ducha. Sovičky tu poletujú aj iné veci. Tu si dáme turetky. Jap! Uhni, toto sú moje vežičky. Nehaj mi ich. Teraz si zautočíme. Stavím sa, že je tam niekde. Tak nebola, nevadí. Dali sme aspoň pár poškodení. Zle, nedobre je. Zle. Toto je Butcher, ktorý je tank, takže vydrží veľmi veľa. Tuto tieto šrúbky si chcem zobrať. Adam ma nebude vidieť. Tak, šrúbky. Teraz si na nich vystrelíme. Tak. Môže byť. Tuto máme ďalšiu šrúbku. No. Horko ťažko to dáme, ale hádam to dáme. Je to 2-2. Majú viacej XPčok jak my. A musíme ísť obsadiť tie oltáre. Označíme, aby tam šli. Ja si zoberiem do parady tento. Oni nám zabili trala. Oj, kurva. Jedna a už sú tu. Rýchlo si ich získame. Ja som to vedel. Ja som to tušil v kosti. Nevadí. Aj toto sa stáva. Proti hráčom to je dosť náročné, lebo potrebujete mať vy dobrých hráčov a nepriateľský tým musí byť zlý. A tuto sa ako idioti rozhodli ísť do 4. Na čo? Paráda, teraz som si ich dal. Pomohol som nášmu týmu a pokračujeme. Musíme obrániť vežičky. Hodíme si tu nejakú túto srandu, tientičko. Zoberieme život. A sme spokojní, že sme. Pokračujeme ďalej. Zabili nám tracerku. Nevedia hrať obrane. Ako dobre to nevyberá. Podľa skóre, no. Už sú tu. Trál. Čo robíš? No. Trál, ty si fakt bazmek. Keby ste nevideli, tak bazmek je maďarská nadávka a znamená niečo ako idiot. Ja nechcem riskovať, idem naspäť. To si dajú ju, aspoň taká.
OK, pomôžem im dole. Tam teraz pôjdu všetci. Ale ak pôjdem dole, tak oni získajú vežičku. Radšej obraním vežičku. Jop, útočia na vežičku. Prídem sem ja. Dám si sem srajdy. Tak. Získali sme taký ten čas a idem dole. Pome, to dáš? To dáš? Poď! Jo, paráda. Máme to. Táto šla za mnou, chcela začať jej dokázať, že ma chytí. Zoberieme si životík z tejto lajny a vrátime sa naspäť hore. Je to 32 na 32 a nevieme, čo nás bude vôbec čakať. Pomôžeme nášmu kráľovi, orkovi, týmto tu, skeletonmi, Scary Skeletons. Bol na chrbte. Nejde mi to vôbec do hlavy, ale nevadí. Je to hra. Aha, oni tiež hážu bomby. Dobre vedieť. Aha. Čisté YOLO. Toto bolo YOLO jak svinia. Pac. Dobre. Turetka môže dojsť náboje a nemôžu na takúto chvíľku páliť. Musíme toho využiť a zničiť to. A už si ma všimli. Ja to zničím. Nehaj ma. Tak. Ešte, že mám vežičky, ktoré dokážu spomaľovať. Ona sa nevie trafiť. Na ňu! Protiútok. Pac. Ideme naspäť. A tam bude ďalší oltár, tak sa tam pôjdeme pozrieť. S tým, že tu sa budú brať oltáre, tak som si zobral tú druhú schopnosť, čo vlastne nepriateľov hodí na jedno miesto a dá im to stun. Môže byť zaujímavé. Akože niekto by mi mohol asistovať. Ohni. Beh do ulici. Jop, je dole. Teraz som je dole. Kde je môj tým? Kde je môj tým, sa pýtam. No, až teraz prídu. Ježišmaria, prečo to musím všetko pušovať ja? No, dobre, quadrakill. Právo to ide zobrať. Pekný zábol, čo je pekný. Už je škaredý, tak nic. Tento siege camp by sa mi strašne dobre hodil. A už pálime. Pac! Je to tam. 32 k 28, toto vyhráme, musíme. Tento tu, Gazlové aj ostatní špecialisti sú strašne dobrí podľa mňa proti týmto siege campom. Robím totok, nabijem si totok, pac a skoro sú všetci mŕtvi. Ajaj, teraz útočia po mňa. Teraz to je ťažké. Pum, stun. Získame si siege camp a ideme pomôcť našim na mid. Majú menšie problémy. Tak, dáko prekvapíme. Ajajaj, vedia o mne. Tuto som videl, jak ide. Niekde tu. Ona je tu. Prekvapíme ju. What? To čo bolo? Ajajaj, pasca, je to pasca. It's a trap. Netrafil som. Bum! Boss nám pomáha. Boss nám krásne pomohol a dorazil niekoľko z nich.
A áno, dajte si ju, poďme! Takto to má vyzerať. Výborná hra, výborná spolupráca. Nice. Tak sa mi to páči. Disabled enemies. A radšej si dám, aby som mohol mať 3 vežičky naraz. Ideme teraz čisto na vežičky. Ja. To sa môžeme takto vidieť? Ježišmaria, ľutujem toho koňa. Veď musím byť pre neho ťažký ako hovado. Ježišmaria. No, to si získame. Nice. Nestihli. A ešte keď tohto na toho koňa dajú. Ježiš, chudák, kúhaň. Resident Peace koník. No. Tak. Vežičky si ich budú hitovať? No. Áno. Ty si veľmi škaredý, počúvaj ma. Aspoň. Dobre, ale dali sme ho. To najhnusnejšieho sme dali dole. Utekaj, trál. Utekaj. Okej. Illidan, čo tam robíš? Illidan, prosím. Illidan, nie. Raynor, presne to, čo som chcel, aby si použil. Nice, výborne. Trošku ich zatlačil dozadu. Siege camp. Ideme na siege camp. Ale rozmýšľam, že tento. Čo? Oni ich získali? Takže tu... Ježišmaria. Dobre. Ojojoj, a je zle. Bum. A už sa smejú. A už idú. Spooky Scary Skeleton zútočia. Nehaj ma, šviňa. OK, turret damage deals more damage. Dáme si turretky. Ohni. Nehaj mi turretky. Tu si dáme turretky. Tu si dáme ďalšiu turretku. Stun. Pác. Mŕtva. Ajajajajaj. Také sračky ma prenasledovali. Lietajúce. Poďte sem, kde ste? Jo, oni sú mŕtvi. Dobre. No čo ty urobíš proti dvom? Čo ty proti dvom urobíš? Ani no aspoň že tak. To sa zľakol, že oni dorazí. Toto je najepickejší súboj, ktorý sa skončil. Tak rýchlo. Čakal som trošku dlhšie, ale nevadí. Sa snaží. A už bude útok. A pác! Už ostáva iba 10. Vidím to na... Raz, 2, 3, 4. Musíme ešte jednu obsadiť, aby to bolo na 2-krát, lebo potom to bude na 3-krát. Mal som aj takú hru, kde sme obrátili. Samozrejme, som tam vyhral ja. Chýbali nám iba 2 životy. Čo by bol jeden oltár. A vyhrali sme to. Vežičky sa upgradeujú. Sme radi. Aha, tam taký tunel. Potom použijem. Ja som tu musím si dávať pozor, oni utekajú. Káo, čo robíš? Útoč. Pac. Jaina je dole. Ojojojoj, táto je sračkovná. No, pozrime sa na to, ako to zatiaľ vyzerá. Mám málo života. Nie, na bossa sa to neoplatí ísť. Oni idú bossa. Tak, dobre, pomôžem. Ale... bude si dávať taký ten pozor, aby ma nedali dole. No. Na koni pánko, aj väčší jak ja. Sa mne páči. No, a čo robí? Aha. Dobre, vypustil zlé duše. A zautočil. Nice.
Paráda zničil tento oltár, čo znamená, že obsadíme tieto dva oltáre a máme vyhraté. Hra trvá zatiaľ 14 minút aj 15 sekúnd, takže v pohode videjko bude. Dáme si túto redky, aby nás neobťažovali, také krysy. Tak, o čom som vravel? Získal som tým čas. A takto vyzerá hra proti hráčom. Samozrejme, býva to aj akčnejšie, náročnejšie, niekedy aj hej, pláč, prehráti, ale to je súčasťou hier. Takže ďakujem vám, dámy a páni, že ste si toto videjko pozreli až sem. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, podporte lajkom, subscribeom, taký ten komentík. A ako som spomínal na začiatku, vaše ohlasy, lajky, komenty a subscriby rozhodnú, či mám pokračovať v tejto sérii. Tak mi dajte vedieť, či mám alebo nie. A keď nie, nič sa nedieje, vrhnem sa na takú inú hru, ktorá dúfam, že sa vám zapáči viacej. Tak zatiaľ čus.